Ahojte, vítajte v Leviciach. Moje meno je Dano a práve sa nachádzate na Strednej odbornej škole služieb v Leviciach. Tu študujem na trojročnom odbore ako pracovník gastronómie. Poďte sa pozrieť, čo sa žijete v mojom odbore. Pracujeme v našej školskej reštaurácii. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá v kuchyni. V tomto odbore sa perfektne naučíte, či už je to variť, piecť, dusiť, grilovať. Takisto vás majstri naučia perfektne krájať, aby ste sa neporazili a nedošlo k úrazu. Čo sa týka kuchyne, je tam skvelý kolektív, majstri vás to veľmi veľa naučia a pripravia vás aj do života. Čo sa týka obsluhy, tam v prvom rade sa naučíte, ako správne komunikovať so zákazníkom, ako byť milý, keď náhodou vznikne nejaký konflikt, ako sa tomu vyhýbať alebo prípadne ho riešiť bez fatálnych následkov. Naučíte sa správne nosiť taniere, debarasovať, takisto brať taniere rôznym spôsobom, či už dvojitým alebo aj viac tanierov naraz dokážete potom zobrať. Učíte sa, ako správne nalievať, či už biele alebo červené víno, flambovať, tranžírovať, filetovať a takisto aj miešať koktejly. Milí mladí kuchári, varenie nie je len povinnosť, ale aj skvelá zábava a umenie. Objavte svet chutí, kreativity a zdravého stravovania. Varenie vás naučí trpezlivosť, precíznosť a spoluprácu. Začnite s jednoduchými receptami a skúšajte nové prísady a nebojte sa experimentovať. Každý dobrý kuchár sa raz začal učiť. Vytvorte si vlastné jedlá a zdieľajte ich. Čo sa týka teórie, tak tam sa hlavne naučíte kalkulovať, takisto aj ako správne napríklad skladať servítky, ako upravovať, či už je to mäso alebo zelenina, čo sa hlavne ku čomu hodí, či už je to nápoj alebo príloha, teplá či studená. A takisto sa aj naučíte, ako správne napríklad vytvoriť slávnostné menu, ako sa správať, keďže sa učíte aj spoločenskú komunikáciu. Ak ťa môj odbor zaujal, neváhaj a pridaj sa k nám. Držím ti palce, aby si vybral tú správnu školu pre teba.